Gastronomická hodnota rýb. Zdravotné aspekty konzumácie, to asi každý jeden z vás počul, alebo ste sa o tom aj učili. Je to vysokodietetická, nízkokalorická potravina, kde človek dokáže stráviť rybu v priebehu 2 až 3 hodín. Ryby obsahujú nenasýtené mastné kyseliny, hlavne omega-3 mastné kyseliny, vitamíny rozpustné v tukoch A a D a takisto aj vitamíny rozpustné vo vode B1, B2, B6, B12, ale aj iné stopové prvky dôležité pre ľudský organizmus. Prečo z gastronomického hľadiska je ryba taká cenená? Kvôli špecifickým chuťovým vlastnostiam, kde každý druh aj tej ryby má nejaké iné špecifiká, ale aj z dôvodu jednoduchej a rýchlej prípravy, kde tie možnosti prípravy sú neobmedzené. Veľa ľudí u nás pozná len vyprážaného kapra v trojobale a konzumuje to raz za rok, ale pravda je iná, tých možností prípravy je neobmedzené. Tvrdenie, že prečo ryby nekonzumujú napríklad na Slovensku, že niekto hovorí, že nemá rád tú rybu, alebo nie je dostupná, alebo cenovo sa pohybuje vo vyšších reláciách, tak nevždy tento argument alebo tieto argumenty sú obstojné. Je veľa ľudí, ktorí napríklad rybu vôbec ani ešte neuchutnali a tvrdia, že to nemajú radi. Steve Jobs mal takú hlášku, takú známu, že ľudia nevedia, čo chcú, až kým to nedostanú. Takže netreba sa báť aj vyskúšať, keď niekto aj nejedol ryby z nejakých možno pragmatických dôvodov, že to smrdí bahnom alebo niečo iné. Treba to vyskúšať a potom sa človek môže rozhodnúť, že či mu to chutí alebo nie. Čo sa týka tých cenových relácií, aby ste boli v obraze, áno, ryba patrí medzi, by som povedal, že také drahšie potraviny v porovnaní napríklad s hydinou alebo s bravčovým mäsom. Ale prečo? Dôvodov tam je viac. V porovnaní s hydinovým mäsom. Ryba do tržnej veľkosti sa chová i v najlepších prípadoch pol roka až hore. Napríklad taký kapor, 2,5-kilový štandardný kapor, ktorého máme možnosť vidieť na Vianociach, jak sa predávajú, sa chová minimálne 3 roky. Ale podľa podmienok to môže byť aj 4 roky to môžu byť. A hydina, čo dobre viete, že do 40 dní sa dá bez problémov vychovať do konzumnej veľkosti. Ošípaná sa chová 6 až 8 mesiacov. Takže to je jeden z tých dôvodov, prečo tá cenová relácia je inde, že vy tie riziká a náklady prenášate častokrát aj niekoľko rokov, kým sa dostanete k tomu finálnemu produktu.